Priestory denného centra seniorov Ružav v Lohovci sa zmenili na kráľovstvo fantázie či zručnosti a nechybali ani výsledky tvrdej práce v záhradách v podobe ovocia a zeleniny. Výstava vznikla v roku 2012 a svoju tradíciu si udržala i po nútenej pandemickej prestávke. Všetci členovia sa mohli zúčastniť, čo k nám chodia. Máme 180 členov, takže každý jeden sa mohol zúčastniť. Majú tam tie ručné práce, tie dielnice, ktoré vystavujú a robia pravidelne tieto ručné práce. A potom sme tam dali ovocie a zeleninu z toho dôvodu, že aby ľudia dokázali, čo vedia, dopestovať. Je to praktický úroda, hovorí sa, že z našich záhrad. Dostali sme aj burčák, takže máme tam aj burčák a keď pozeráte na to, máme všetkého druhu. Výstavu si 21. septembra prišli pozrieť i hostia zo susedných denných centier i zástupcovia samosprávy. Výstava je zameraná v podstate na jesenné plody, ale vidieť, že sú tu aj iné veci, výtvory šikovných ľudí, dôchodcov, ktorí sú členmi tohto klubu. A ja si myslím, že o tom to je, aby ľudia ukázali aj to, čo doma vytvárajú a určite to osloví mnoho ďalších, ktorí si prídu túto výstavu pozrieť. Košíky, ozdoby či maličkosti pre radosť. To všetko sme našli na zaplnených stoloch, ktoré sa zrodili pod šikovnými rukami našich babičiek. Ja som spravila tieto fľaše, to je pri príležitosti narodenín alebo menín, alebo treba aj k Vianocám to môže byť. Taký ten vankúš, to som robila vnučkám, že aby mali teda pamiatku nejakú po babke, a takéto košíky, to je len tak buď do kúpelky alebo na niečo takéto, čo sa tam dá vložiť. Niekedy som robila častejšie ručné práce mladosti, teraz už tie oči toľko neslúžia, takže je to tak pomenej, tak už len tak príležitostne. Košíky robím už 7 rokov, naučila som sa to tu v klube, kamarátka teda Gabika nás to naučila, všetkých teda v klube, kto chceli košikovať, no a teda ma to chytilo, robím to vo svojom voľnom čase. Najprv som to dávala dcére, si to brala a potom zase susedom a tak porozdávam. Keďže som dôchodkina, tak mám toho času troška viacej a treba ho nejako užitočne vyplniť, tak robím takéto ručné práce, ako vidíte aj teraz predo mnou. Poväčšine sú z papiera, ten papier farbím, lakujem a tak ďalej a z toho vyrábam rôzne výrobky, ako vidíte. Potom mám tam aj práce háčkované, alebo z kukuričného šúpolia. Robím to väčšinou len pre radosť, druhým rozdávam teda. V dennom centre Ruža sa snažia zachovávať tradície a organizujú i aktivity na aktuálne témy či obdobia. Chceli by sme výstavu ešte spraviť, keď nám to dovolí čas a teda budeme zdravé, vianočné, nejaké koláčiky, aby mladí ľudia vedeli, že naši teda dôchodci, ich detkovia, babky sú aktívne a pracujeme aj na takýchto veciach. Seniori si popri prezeraní vystavených exponátov z vlastných dielní a záhrad i s chuťou zaspievali. Miroslava Hankoščáková, Lohovská televízia.